Skoré piatkové ráno si vedenie hokejového klubu Dukla Trenčín prišlo spolu s blízkymi priateľmi uctiť pamiatku Pavla Demitrovu, ktorý presne pred rokom 7. septembra 2011 tragicky zahynul pri ruskom meste Jarosľav. Generálny manažér Dukly Trenčín Andrej Kolár položil na hrob slovenskej hokejovej legendy pamätný veniec a následne zotrvali všetci prítomní v tichej spomienke na svojho priateľa. Tak samozrejme, že Palo chýba každému, kto ho poznal, aj kto ho poznal len tak okrajovo. A bola to obrovská osobnosť všeobecne života na Slovensku. Tá udalosť, čo stala presne pred rokom, bol obrovský šok a v podstate odtedy dennodenne si na to spomínam nielen ja, ale samozrejme každý, kto Pala poznal bližšie a je pekné, že my sa tu takto zišli a uctili spomienku. Sme hrávali proti sebe a vždy sme sa ako v zápase stretli, čiže ako ja ho beriem vždy ako môjho priateľa a